Takže čaute ľudia, vítajte u dnešného informačného videa číslo 1. Dúfam, že už sa mi to podarí, lebo toto video natáčam asi druhýkrát. Som chcela natočiť music video, už nemám na to naozaj nervy. Tak toto informačné video som chcela natočiť dávnejšie a chcela som vám iba povedať, že chystám sa natočiť nejaký 10-minútový film. No, maximálne 10-minútový film a rozmýšľam, či ho nerozdeliť na dve časti. To mi už píšte do komentov, ja naozaj neviem. Ako druhú vec som si chcela dať od vás, no nie že poradiť, ale proste chcela som vám iba tak povedať, že na mojom kanále nebude hlavná postava. Dala som si tú pandu na profilovku iba preto, lebo je do takej tej limitovanej špeciálnej edície. A ináč, ešte keď som si predtým, než som si robila tento kanál, som mala naozaj veľké starosti. Poprvé, ako sa bude volať a ešte väčšie, kto bude na tej profilovke. Ináč, jasné, že by som mala takého vzácneho pečopáka, ale ja nemám žiadneho vzácneho pečopáka. Chcela som také 4 dogy za dobrú cenu z bazáru, lenže no proste niektorí rodičia sú takí, že z bazárov kupovať veci nechcú a nechcem to ani tak veľmi rozoberať. No a mám iba jednu kóliu, ktorá neviem, či je vzácna, naozaj taká trošku zvláštna a je to táto kólia a mám jedného jazvečíka, ale to je z novej edície a tí veru vzácni nie sú. Vôbec, že toto nie je jazvečík, toto je Beagle, ale som si to overovala na Google. Toto v žiadnom prípade nie je jazvečík. Dávajte si na to pozor. A naozaj by som chcela s nejakou kámoškou túto dogu vymeniť, možno túto kóliu vymeniť. Taká mi trošku zvláštna príde. Má dva magnetiky a vlastne mám také moje vtáčiku, neviem, či to bolo k tému, lebo toto všetko som dostala svojej kamarátky, ktorá sa už nimi nehrá a je už veľká, no tak naozaj neviem, kto bol k tomu ihrisku a také ihrisko to bolo a on má dva magnetiky. Ten biely, tam je jeden taký bod, ktorý keby priťahuje magnety, na tento modrý to nefunguje, iba na biely. A ináč ten biely vôbec nič nechce priťahovať. Neviem, možno, že vy, dievčatá, ktoré máte takého istého, ako mám ja, možno, že vás priťahuje a ten biely magnetík vôbec nepriťahuje. A neviem, naozaj. Podľa mňa je to originál LPS, lebo tu píše Hasbro, rok 2007 a zasa tu nepíše, proste píše tu Hasbro, nepíše tu zasa LPS a ešte nikdy som sa nestretla žiadnym pečopákom, ktorý by mal dva magnetíky, akože naozaj neviem, no a ešte som vám chcela povedať, že tí, ktorí náhodou sledujete moje video a sa vám zapáčia moje videá, tak aby ste mi dali odber, mňa veľmi ťažko nájdete, lebo LPS Monika som zistila, že ich je kopec. No a vlastne tak. Myslím si, že z toho videa to je aj všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, tak môžete dať dislike. Akože naozaj ja dislajky veľmi nemám rada, no ale každého je to vlastný názor. Samozrejme, že by som sa viac tešila z lajkov než dislajkov, no tak čo už. A ešte názov toho filmu vám nepoviem, lebo ešte sama neviem, ako sa bude volať, ale už mám predstavu, o čom by ten film asi tak mohol byť. Dobre, tak z dnešného informačného videa to je asi tak aj všetko. Takže majte sa krásne a čaute.